Máme napríklad 3 typy ľudí, ktorí si môžu kúpiť naše produkty. Tí, čo hrajú futbal, tí, čo môžu kúpiť kopačky pre niekoho, kto hrá futbal, alebo fandia nejakému klubu. A všetci teraz sú naši zákazníci. Tak pokiaľ naše reklamy nebudú explicitne hovoriť, že ste fanúšik futbalu, toto je pre vás, tak je možné, že tejto skupine sa naša reklama nikdy ani nezobrazí. Pretože Facebook vidí, že tá reklama primárne komunikuje k týmto ľuďom a keďže sa snaží, aby tá reklama bola čo najviac relevantná, tak sa nám môže stať, že sa akoby dokola točíme v jednom šuflíku publika, pokiaľ nezmeníme reklamnú kreatívu takzvané. Jednoducho si povedané, to, čo hovoríme presne v tej reklame, musí z nej byť veľmi jasne znateľné, že je to aj pre túto skupinu publika, aby nás Facebook začal ukazovať aj v tomto šuflíku. Takže toto je kľúčová zmena, ktorá nastala a vlastne čím viac AI bude ešte silnejšia a tak ďalej, tak tým tento koncept bude ešte dôležitejší, pretože vlastne Facebook sa chce vyhnúť tomu, aby vy ste ako človek, ktorý fandí futbalovému tímu, ale vlastne nechodíte nikdy hrať futbal, aby ste videli reklamy o tom, že kúpte si proste štucky, keď ich proste nepotrebujete.